Highgate Cemetery, Londýn. Highgate vznikol v roku 1839 ako luxusný viktoriánsky cintorín pre bohatých Londýnčanov. Po druhej svetovej vojne začal chátrať, zarastal a menil sa na gotický labyrint. Je rozdelený na East a West Cemetery, pričom West je najstarší a najtemnejší. Nachádzajú sa tu egyptské katakomby, kruhové krypty a hrobky s obrovskými sochami anielov. V 70. rokoch tu vypukla vampírska panika. Stovky ľudí preskakovali ploty, aby našli údajného upíra. Dvaja okultisti sa dokonca pred kamerami hádali, kto ho zabije prvý. Ľudia tu taktiež hlásia strašidelné javy, napríklad vysokú postavu so žiaracimi očami, ktorá sa objavuje medzi hrobmi. Svedkovia videli ženu bez tváre, ktorá sa znášala nad zemou. V katakombách vraj počuť kroky, šepoty a zvuky, ako by niekto ťahal kovové reťaze. Mnohí turisti tvrdia, že ich niečo sledovalo spoza stromov, hoci tam nikto nebol. Tower of London, Anglicko. Tower of London postavil William dobyvateľov v roku 1078 ako pevnosť, neskôr slúžila ako väzenie miesto popráv a mučiareň. Popravili tu kráľovnú Anne Boleyn, Lady Jane Grey, šlachticov, špionov aj zradcov. V stredoveku tu mučili väzňov na Racku, železných pavučinách a v temných kopkách. Stráže majú oficiálne hlásenia o stretnutia s duchmi. Niektoré sú tak detailné, že sa používajú ako historické dokumenty. Že vraj Anna Boleyn sa zjavuje bez hlavy, ktorú drží v rukách. Dvaja malí princovia zavraždení v roku 1483 blúdia po izbách v nočných košeliach. V niektorých miestnostiach je extrémny chlad, aj keď vonku je 30 stupňov. Návštevníci počujú kroky, klopanie a ženský plač. Poveglia Island, Taliansko. Poveglia bola karanténny ostrov pre obete moru od 16. storočia. Benátky sem pocali chorých, ktorí zomierali v tisícoch. Tela sa pálili na obrovských hraniciach. Popol sa tak miešal so zemou. V 20. storočí tu vznikla psychiatrická liečebňa, kde sa vraj robili experimenty na pacientoch. Podľa odhadov je 50% pôdy ostrova tvorené popolom mŕtvych. Rybári sa ostrov vyhýbajú, lebo vraj chytajú kosti. Turisti tu počuli krik, volanie o pomoc z prázdnych budov. Lekár, ktorý tu pracoval, vraj skočil z veže potom, čo hlas dohnal šialenstvu. Miesto je dnes oficiálne zakázané. Vláda nechce, aby tam ľudia chodili. Miestni tvrdia, že ostrov je prekliatý a nikto tam nezostane dlho pri zmysloch. Eastern State bola otvorená v roku 1829 ako prvé väzenie s extrémnou izoláciou. Väzni žili sami, jedli sami, pracovali sami. Nesmeli vidieť ľudskú tvár. Nosili kapucne, aby nevideli ostatných. Fyzické zručenia boli bežné, mnohí sa zbláznili. Že vraj tu Al Capone počul duchov svojich obetí a kričal na Jamesa Clarka, muža zabitého pri masakri. Dokonca v tomto väzení pes menom Pep v roku 1924 ho odsúdili za to, že zabil mačku a dostal na doživotie. Pravda bola taká, že to noviny si len vymysleli, Pep nič nezabil, bol len hyperaktívny pes. Po väzení sa stal miláčikom väzňom a najznámejším nevinným väzňom v USA. Návštevníci vidia tiene, ktoré sa pohybujú proti svetlu, počujú šepoty, kroky a smiech z prázdnych ciel. V bloku 12 vraj stojí vysoká postava, ktorá sa rozplynie, keď sa k nej priblížiš. Zamestnanci odmetajú chodiť do niektorej časti sami. Banghart Fort, India. Pevnosť bola postavená v 17. storočí. Podľa legendy ho preklial askéta Balu Nath, ktorý zakázal, aby pevnosť vrhla tieň na jeho dom. Keď postavili vyššiu budovu, mesto vraj zomrelo v jednej noci. Indická vláda má tabulu vstup po západe slnka zakázaný. Je to jediné miesto v Indii s takýmto zákazom. Ľudia počujú ženský krik, volanie o pomoc a zvuky, ako by niekto búchal do stien. V noci vraj vidno postavy bez tvári, ktoré stoja na ruinách. Domy v okolí nemajú strechy. Vraj sa vždy zrútili, keď boli postavené. Miestni hovoria, že kto tam prespí, sa už nevráti.